Čierna ušatá a modrý albatros. Na prvý pohľad dva odlišné párne rušne. Spája ich však jedna spoločná udalosť. Oba sa v rovnaký deň dostali na poštové známky. Ich slávnostná inaugurácia bola v priestoroch Prievidzkej železničnej stanice 17. apríla. Od tohto dňa budú miniverzie starých lokomotív skrášľovať listové zásielky po celom Slovensku. Malé papierové obdĺžníky s obrázkami albatrosu a ušatej pokrstili netradične. Označené príležitostnou pečiatkou ich do výšin vyniesli poštové holuby. Pýtate sa prečo? Nuž preto, lebo v minulosti boli práve oni prvými poštármi a nositeľmi dobrých i zlých správ. Raz, dva, tri. Obe poštové známky vyšli v emisnom rade technických pamiatok, ktoré vydáva Slovenská pošta každoročne, väčšinou v sérii. Tak to vyplýva vlastne z iniciatívy Albatros klubu, ktorý prevádzkuje práve tento unikátny párny rušeň Albatros, ktorý sa nachádza v DP v Bratislave a ktorý navrhoval vydanie tejto poštovej známky pri príležitosti 60. výročia vlastne uvedenia tejto lokomotívy do prevádzky. 60 rokov oslávil Albatros 3. decembra 2014. Náročný schvaľovací proces emisného plánu však zabránil vydaniu Albatrosa na poštovej známke k dátumu jeho výročia. Stalo sa tak až tento rok. A keďže tie poštové známky z technické pamiatky vychádzajú v sérii, to znamená, že minimálne dve, tak bola k nej vybraná na základe zasa iniciatívy parostrojného spolku Prievidzkeho práve lokomotíva 464001, takzvaná ušatá. Obe známky majú nominálnu hodnotu 45 centov a náklad každej je 1 milión kusov. Dostupné by mali byť na všetkých slovenských poštách. V deň ich krstu boli lákadlom najmä pre filatelistov a zberateľov. Stánok, kde sa známky a pamätné listy pečiatkovali príležitostnými pečiatkami, nezaujímal iba dospelých, ale i deti. Ty si si kúpil tie známky prečo? Do zbierky. A máš veľa známok doma? Ani nie, ale ako do zbierky, ako čo mám také na vlaky. A páčia sa ti vlaky? No. Prečo? Lebo je to taký pekný stroj. Poštová známka ušatá je vyrobená rotačnou oceľotlačou v kombinácii s knihtlačou. Jej autorom je akademický maliar Marian Komáček a ritcom Handlovčan akademický maliar Rudolf Cigánik. No, ušata sa rila dobre, vzhľadom na to, že bol dobrý výtvarný návrh, ktorý robil kolega Marian Komáček. Tým pádom vytvoril pre mňa vynikajúci priestor pre tvorbu rytiny. Táto známka jednak reprezentuje technické pamiatky, ale ja si myslím, že by to mohlo byť aj hold tým ľuďom, ktorí sa vlastne o tie pamiatky starajú a zachovajú ich pre ďalšie generácie. Ušatá bola odstavená na jednej z nevyužívaných koľají Prievidzkej železničnej stanice a záujemci mohli do nej i nahliadnúť. Tieto lokomotívy radu 464 sa začali vyrábať začiatkom 30. rokov minulého storočia v ČKD. Boli určené ako rýchlikové párne lokomotívy na horských tratiach. Ich maximálna rýchlosť bola 90 km za hodinu. Dodatočne boli na ne namontované bočné dymové usmerňovacie plechy. Práve oni dodali lokomotívam charakteristický vzhľad a pomenovanie ušatá. Na československých dráhach ich bolo vidieť až do konca párnej prevádzky v roku 1981. Prievidzkému parostrojnému spolku zverili do starostlivosti jednu z dvoch zachovaných párnych lokomotív ušatá v rámci bývalého Československa. V súčasnosti je nepojazdná a čaká ju veľká rekonštrukcia. O to väčšia je radosť, že sa dostala na známku. Tým, že táto lokomotíva sa dostala na známku, tak bude zverejnená aj naša namáhavá práca, ktorú sme vykonávali od roku 1995 aj spolu ostatnými. Jednoducho naša práca sa rozletí do sveta. Kedy ju uvidíme na trati? Strašne to záleží od jej technického stavu. Takže tento rok by sme chceli podrobiť kotol tohto rušňa predbežnej tlakovej skúške, ktorá ukáže rozsah oprav na tejto lokomotíve a
potom uvidíme ďalej. Oveľa lepšie je na tom parná lokomotíva Albatros. Patrí medzi najťažšie, najväčšie a najrychlejšie parné rušne vyrobené pre Československé dráhy. Škoda Plzeň ich v polovici 20. storočia vyrobila celkom 15. Slivkovo-modré sfarbenie rušňa, červené kolesá, biela strecha kabíny im predurčili osud nekorunovaných kráľov na železnici. S takmer 100-kilometrovou rýchlosťou a spoľahlivosťou slúžili v rýchlikovej doprave na trati Praha-Bratislava-Košice až do zavedenia elektrifikácie. Albatros 498104 je od roku 1990 v starostlivosti členov klubu Albatros v Bratislave a v súčasnosti je jediným prevádzky schopným rušňom tohto typu na svete. Je to pre nás obrovská česť, že naša mašinka sa takýmto spôsobom vlastne zväčšnila na poštovej známke. Poštová známka Albatros je vyrobená rotačnou oceľotlačou. Podľa výtvarného návrhu Roberta Makara ju viril Ľubomír Žálec. A hoci na ušatú si na železničných koľajach budeme musieť ešte počkať, Albatros v Prievidzi uvidíme už čoskoro. V sobotu 30. mája o 12. hodine mi mal plnou parou doraziť do železničnej stanice aj s vlakovou súpravou plnou detí. A nie len to. V súprave mimoriadneho párneho vlaku príde aj poštový vagón Slovenskej pošty a práve v tomto poštovom vagóne bude funkčné múzeum, na ktorom budú rôzne poštové známky s technickými pamiatkami a vlastne bude otvorený aj pre verejnosť. To znamená, že nie len cestujúci z trati Bratislava Prievidza, ale aj samotní Prievidžania sa budú môcť pozrieť do toho poštového vagónu Slovenskej pošty, ako to tam vlastne funguje, ako sa prijímajú zásielky a ako sa vlastne vykladajú. A pripravená bude aj príležitostná pečiatka a prenosná poštová schránka. Nebudú tiež chýbať dobový reštauračný vozeň a prezidentský vozeň, ktoré boli pristavené aj na inaugurácii známok a ktoré do stanice priviezla motorová mašina, takzvaná cecania. Aké klenoty ukrýva jedno z najkrajších miest Slovenska? Napríklad aj jedinečný druh ľudovej hudby a jánošíkovské pesničky. Dokument s názvom Klenoty z Terchovej vás pozývame sledovať v našom pondelkovom regióne. Majte sa pekne.